Vstúpte do sveta dvierok. Ponúkame kvalitné interiérové dvierka od slovenského výrobcu. Dvierka sa vyrábajú na mieru podľa vašich požiadaviek. Prinášame moderné prevedenie, ako aj rustikálne dvierka, potrebné pri výrobe kuchyň, nábytku a pri renovácii staršieho nábytku. Fóliované dvierka s vyfrézovanou úchytkou. Lamelové dvierka v rôznych farebných úpravách, imitácia drevených dvierok vo farebných odtieňoch, rustikálne dvierka v mnohých variantoch dizajnového prevedenia. Farbu si zvolíte podľa svojho vkusu. Vyrábame aj patinované dvierka, ktoré robia kuchyňu výnimočnou a originálnou. Ponúkame rímsy a ozdobné lišty. Deťom môžete ozdobiť izbu detskými motívmi. Moderné dvierka vo vysokom lesku a hlbokom mate a hliníkové dvierka. Koračné panely môžete použiť vo vašom interiéri. Používame moderné technológie CNC stroje pre dosiahnutie vysokej kvality. Sídlime v Dobrej Nive v Zazvolenom a viac informácií dostanete na webe www.svetdvierok.sk.